označujú všetky súčiastky, ktoré sú v raketách, aby sa vedelo, kto je tým pánom zla. Toto vďaka ministrovi Náďovi. Len aby sa vedelo, toto je motor z rakety Grad, ktorá pochádza zo Slovenska, takisto ako táto časť tej rakety. Takže civilisti tu z Donetskej ľudovej republiky pozdravujú a veľmi pekne ďakujú tomu vrahovi, ktorý sa podielal na bombardovaní civilného obyvateľstva. Si mnohí uvedomili napríklad túto situáciu, ktorú vidíte za mnou. Je tu obyčajná ulica mesta a stal sa tu doslova teroristický útok, kedy v noci naletela raketa na obytnú bytovku. Ešte stále máte pocit, že na vašich rukách nie je krv? Je to veľký omyl. Tu za mňou je budova na ulici, kde nie sú a nikdy neboli žiadne vojenské ciele. Ten teroristický útok, ako Miška už povedala, bol spáchaný slovenskou raketou Grad, ktorú dodala slovenská vláda, respektíve ten vrah a zločinec minister Naď. A tým pádom zatiahol nás, Slovákov, slovenských občanov, do toho, čo sa tu deje. Ten ukrajinský režim, ktorý je previazaný, jasne previazaný s banderovcami a teda s tou neonacistickou ideológiou, bez myhnutia oka dokáže bombardovať večer spiacich ľudí.